teda ťa vítam pri ešte novom videku. Dneska sa hráme futbalový challenge a budú tu so mnou štyria hostia. Samox, môžeš ísť sem. Aha, je tu Kráľa sa Samo. Hello, baby. Je tu Tomáš Král, Serus. Čau, čau. A je tu Tomáš Obradoli. Čau, čau. A za kamerou je Black Panther, alebo tak by sa ako by sa zavodali. Ako sa máš na YouTube, som zavodol už. Neviem, ani ja. Ani neviem. Vaječný koč. Áno, vaječník potržitko, vaječník medzera potržitko, mám tam 8 lajkov. Nepíšu tam, kde sú tu, vám vyjde niečo. Dobre. Áno, to radšej ne. Tak, my môžeme ísť za to. No ľudia, ja som ešte si vám chcel povedať, že budeme hrať 2v2 situácie. To vám potom ukážeme, ako to bude prebiehať, a teraz ideme napiť na RTS-ku pri našej škole. A ja sa vám ozmekaj, budeme na ihrisku, čau! Jé, mine chlapci. My čakáme, kým sa napustí táto fľaša. Tu je ďalšia fľaša, ešte sa musí napiť. Tuto pán a ja, to je niečo neuveriteľné. Hej, kameramane, my potrebujeme kameramana, ale vieš o tom, že... Ja viem, že to ide. Áno. A vieš o tom, že budeš točiť? Neviem. A vieš o tom, že budeš aj strihať? Dobre. Ale vieš o tom, že ja budem strihať? Ja by som to postrihal. A však áno, ja nepotrebujem strihača, však ja mám strihača, už volá jeden. Volá sa Max. Dobre, takže ešte vám v krátkosti rozdelíme a poviem pravidla, takže hrá sa na typové bránky. Tam je jedna a tam je druhá, áno, krásne. A hrá sa do 10 s tým, že nemáme polčasy. To znamená, že keď dáme 5 gólov, tak nie polčas sa menia strany, ale iba si ideme oddychnúť a napísať tak. A potom ideme druhú polku, takže držte sa. Joj, sorry, moja ruka. Out. Thank you.
Tam sú hazardné, tam vzadu. Máš voľnú. Ty hráte futbal 2v2. Rýchlo naspäť! Dobre hoši, takže dohodli sme sa, že kameraman sa mení, tento hráčik ide hrať ku mne a Oli ide natáčať, že Oli? Áno. Pravda, pravda. Čaute. Ty by strdi na to, dať gól. Maťo, ide dať gól? Zibister! Ide, sama to vychytil! Zibister má loptu. Či Maťo má loptu? Zibister chytil tú loptu a... Dali ste gól? Mám stopnúť? Pomerá. Samo ide rozohrať. Samo vykopal. Maťo ide dať gól. Maťo dáva gól! A je to gól! Koľko to je? Je to 2-2. Remíza. Samo ide na... kopať. Vykopnúť. Samo prihráva Tomášovi. Samo ide na loptu. Samo ide na gól a nedal! Ambulanciu máte! Ambulanciu! Samo! Yeah. Maťo, poď tu, keď je solitka! Noha! Dobre! Zibister utíká. Maťo ide... Maťo má loptu, Tomáš ide na ňo. Nedá to! Maťo ide na gól! A ne je to gól! Samo to vychytil. Maťo ide! Maťo má loptu. Maťo ide dať gól. Poď Maťo, poď. To dáš. Dáš ten gól. Kamu, jak sa prdko zabrzne, tak ma boli kľúči.
volačo. Ty si čekáš! Nie, kamera ma zahrdza! Prečo? Dis bister. Ale potom to šibalo. Potom pa vajčik. Ale nikdy sa nedá vajčik. Som ma prihral Tomášovi. Tomáš, ide! Prepačte, že učím. Zizi, byste jí na to? Ten gol tam byl dobře natočený. Dodal gol. Ni. Vôbec nevidieť tam tú loptu, lebo však slnko svieti. Vôbec nič nevidím. Cizí byster, ja nič vôbec nevidím, lebo... No. Fuj. Fuj. Dali gól. Ale oni... Tomáš, Král a... Samo. Samak. Dali sme 4-4. Fú, mi je normálne teplo, mi sa nechce natáčať. Čo je? A? Čo je, Maťo? Dobre, týmto končí prvý polčas, dali sme 5 gólov a môžeme ísť na druhú. Takže je tu ďalšie kolo, no polčas. A vidíme sa, kameramani zasiahnu. Dobre, tam ide jeden Samox. On to bol, dajte mu odber. Toto je Tomáš Král, dajte mu tiež odber. Tam je Zizi Byster, toho odoberáte. A ten druhý neviem, kto je. Dobre! 3, 2, 1, teraz!
A jde to... Když mě dám, padnem a buch, dám si facku. Dobře, chodím, chodím, dám. Zemetrasenie! To mám natočené! To mám natočené! Aj to mám natočené! Černička! Tu je Satan! Ty si nevieš to hrať. Nauč sa to hrať. Sračka! Sračka! Sračka, sračka, sračka! Noha mi nekopá tak, ako by mala. Potrebujem. Tu je lopta. Lopta. Kopol som loptu. On lepší. Počkaj na tie kliky. Tyčka! A pritom som sa kúkal cez kameru. Lebo. Už je veľmi, veľmi teplo. No, dere. Vaše zranenie. Ošetrovňa. Už je. Nežije. Tam sú tie ploši, ktoré sú zranené. Od polky 5 sekúnd. Oh, dead ass. To neplatí. Je také teplo. To mám natočené. Hej! Pau! Krepi! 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 Odpísajte mu ten gól! Odpísajte mu, dobre, neodpíšem mu! Neodpíšete mu, nechajte ma na pokoji! Nebo, faluval si ma tam! Nie! Nenormálne si mi to... Máme ďalšiu výmenu. Tentokrát je hra dosť Maťo. A na za kameru šiel Samox. Čus! Dobre, môžeme ísť hrať. Môžete rozohrať. Kopím si lopty. Prihraj, branka, dá, rozhodol sa gol. Jakub beží. Jakub strieľa na bránu. Nie je to gol. Šanca príležiť to sná. Neskoruje. A je to go... Kde je tá vacakina? Čo?
Je to gól, ale sa nám troška... Čiže ľudia, máme tu loptu a majú Matej. Matejko, Matej. Ko. Ak ste nezabudli, navštívte môj kanál Samox, Gamer Samox. Natáčam tam Fortnite, čili čo možné a plánujem natáčiť tiež futbalový challenge 2. Na prvej časti tam bolo veľa lajkov, čiže... Dobre, prepáč. Chalani. Vyzerá to nádejne. A je to gól. Vypni. Bitka roka. Vypni to. Nič. Vidíte? Vidíte tu dvoch? Zelený, oranžový. Zelený vyzerá byť tak, že je moc našpaný a vyzerá to tak, že za chvíľku dosť nervy a zmlatí tohto čo, oranžového. Je to rebel! The other king, gida pampara kitu, veteran, I'm throwing my gun.